Miestny úrad mestskej časti Košice Dargovských hrdinov oznamuje, že ohlasovňa pobytov nebude zajtra 16. apríla v prevádzke. Najbližší stránkový deň bude na ohlasovni pobytov v stredu 17. apríla. Zajtra by s prerušením distribúcie elektrickej energie mali rátať na niektorých uliciach v Starom meste. Od 7. do 18. hodiny nebudú mať elektrinu v domoch na Mesiarskej ulici 51 až 57 a Zbrojničnej 6, informovala o tom Východoslovenská distribučná. Od dnes je znovu v prevádzke skatepark v športovo-zábavnom areáli na Alejovej ulici. Otvorený je v pracovných dňoch od 14. do 19. respektíve 20. hodiny, v sobotu, nedeľu a vo sviatky od 10. do 19. hodiny s obednejšou prestávkou medzi 12. a 13. hodinou.